Toto je absolútny víťaz v kulturistike Patrik Valach. Čau. Ahoj, čau, zdravím všetkých. Vyzeral si výborne. Celkom sme ti tu dolu fandili. Ako sa cítiš? Ja sa cítim fajn celkom, ale už teraz na konci, už som toho mal celkom dosť, ale to sa dá vydržať, tak to každý pozná do súťaže. Ako dlho si sa pripravoval? Ja už som pripravoval celkom dlho, asi 7 mesiacov. A ešte mám v pláne nejaký mesiac potiahnuť, nakoľko ma čakajú ešte juniorské majstrovstvá sveta v Rumunsku, kam to vlastne smerujeme všetko tú finálnu formu, kde by mala byť tip-top. Ty si na juniora naozaj veľký, aký proťak používaš? Lebo nemám sponzora, tak nebudem robiť reklamu. Nebudeme nikomu robiť reklamu zadarmo, to sa nerobí. Dobre, a také tie plány do budúcnosti na pár rokov dopredu máš? Máš nejaké ambície ísť do pro? Máme tu Elite Pro, niečo nové pod IFBB International. Zvažuješ? Nechám si to asi prejsť hlavou, nakoľko tá situácia teraz nie je bohviaká, kým sa to všetko ustali, utrepe a potom možno, keď už to bude také kľudnejšie, tak sa rozhodnem. Ale zatiaľ nezvažujem prechod do pro, zatiaľ len tá amatérska scéna. To mi zatiaľ stačí, myslím si, že tam je ešte čo povyhrávať. Ešte som stále len junior, potom je tam svet mužov, myslím si, že tam je ešte veľa víziev v tých amatéroch. Určite áno, súhlasím. Kto stojí za touto formou? Kto ťa pripravuje? Tak môj tréner, s ktorým konzultujem, je Peťo Kováč, ktorému by som sa chcel poďakovať za to, že ma pripravil. Je to s ním naozaj super, pretože ma dokázal z priebehu jedného roka posunúť tam, kde som minulý rok... Utekám, dobre. Dokázal ma dostať tam, kde minulý rok som v podstate ani nesníval, že by som bol. Čiže tá forma, aj tá hmota za ten rok sa mi celkom podarila nalepiť. Aj myslím, že spracovať, tak myslím si, že on má na tom najväčšiu zásluhu. Kto je najväčšou oporou Patrika Valacha? Tak určite je to moja priateľka, ktorá so mňou znáša, ako každá asi, to všetci poznajú, kto súťažia, že vždycky ten partner druhý aj dopláca niekedy na toho druhého v podstate v tej príprave. A určite je to rodina, ako som spomínal, môj tréner a najbližší kamaráti, ktorí mi pomáhali v príprave. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Prajem ti veľa úspechov v budúcnosti. Budeme ti naďalej držať palce. A ďakujem aj za rozhovor. Čau. Ďakujem. Ahojte. Toto bol Patrik Valach. Ja som Saskia Cakoci. Za kamerou nie je nikto, aj keď mal by tam byť Jakub Čontoš, ktorý to vypne. Sme na Tatranskom pohári. Toto bol absolútny víťaz v kulturistike a teraz budeme robiť rozhovor s absolútnou víťazkou v bikinách. Čaute. Vedľa mňa už stojí Viki Pocošová, absolútna víťazka kategórie Bikini Fitness. Čau. Ahojte. My už sme sa niekde videli, však? Áno, videli sme sa na Bikini Campe. Videli sme sa na Bikini Campe a vyzeráš ešte lepšie ako predtým. Kto stojí za touto formou? Kto je tvojim trénerom? Mojím trénerom je Drahoslav Vanek z Rimavskej Soboty, z Mita Gymu. Určite sa mu chceme veľmi pekne poďakovať za to, ako si dnes dopadla. Áno, určite veľmi, to je jeho zásluha vlastne. Nie je to určite len jeho zásluha, on to za teba neodjedol, neodcvičil. Ako dlho si sa pripravovala? Ako dlho som sa pripravovala? No, také 3-4 mesiace určite. Čiže to bola dieta? Dieta, áno. Dieta sama o sebe a bol tam nejaký objem? Bola objemová príprava alebo nebola? Veľmi objemové prípravy nemávam, snažím sa jesť ako... Vnútrišne vyvážené jedla a nejak ten objem neriešim akože. Nebola ani zmena v tréningu? Bola zmena v tréningu určite. Musela som hlavne na tých nohách zamakať, to som si pekne oddelila. Takže asi toľko. Inak všetko rovnako. Kde túto krásnu bikinárku Viki Pocošovú ešte uvidíme túto sezónu? Túto sezónu sa chystám do Dubnice určite, na juniorov a ešte do Detvy, na majstrovstvá žien. OK, čiže juniori sú budúci víkend v Dubnici. Tak, áno. Tak, a potom ešte máme súťaž 19. novembra, je tak. Fajn, máš ambície a nominovať sa na majstrovstvá sveta? Tak určite by som bola strašne rada a uvidíme, ako to skončí potom. Budeme ti držať palce. Kto je tvojou najväčšou oporou? Najväčšou oporou určite rodičia, lebo mi pomáhajú vo všetkom, čom sa dá a som im strašne vďačná za to. A taktiež aj môj tréner, ktorý pre mňa robí tiež veľmi veľa vecí.
Dobre, myslím si, že ty s tým bikini fitnessom tak skoro neskončíš a uvidíme ťa na pódiu ešte veľakrát. Držíme ti palce, ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor, teším sa, keď ťa uvidím na pódiu znova. Čau. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Toto bola Viki Pocošová, ja som Saskia Cakocí, za kamerou ešte stále nie je nikto. Sme Team East Labs, Team Bikini Fitness SK a teším sa, keď sa znova uvidím aj s vami. Čaute.